Ja som ešte plný dojmov z veľkej ceny zo Slovakia Ringu, kde práve takéto auta jazdia. Práve sme sa dohodli, že toto auto by ašpirovalo, ty si sám spomenul GT3 kategóriu. Pozeral som, zatiaľ nie je homologované na okruhy, ale ja by som sa na tomto práve vedel na okruhu chvíľu zabávať. Ja tiež určite, lenže máme to červeným riadkom od zadania z ľudí z Mercedesu zakázané. Nedriftovať, nebrať na uzavreté trate, nebrať na okruhy, správať sa k tomu maximálne slušne. Z 0 na 100 za 3,2 hovorí sa, ale ono to pravdepodobne bude aj menej, lebo ja by som sa vôbec nedivil, keby to auto malo aj väčší výkon ako 612 koní. Toto má stály pohon oboch náprav, plne variabilný. Toto má systém, ktorý dorovnáva náklony karosérie v zákrute. Riadenie všetkých 4 kolies. Tak ako sme pri Touringovej M5 nečakali, že dáme rekord trate. S kombíkom 2,6 tónovým. Tak tu sa dá očakávať, že by sme mohli urobiť rekord trate. To má obrovskú šancu mať rekord. Dnes tu budem v roli predskokana, takže Marošovi idem poriadne zahriať auto a nielen auto, ale aj brzdy a pneumatiky, pretože máme tu karbonkeramické brzdy, ktoré budú veľmi dobre brzdiť, respektíve mali by aj po niekoľkatých ostrých kolách. A taktiež máme tu pneumatiky CAP 2R, to znamená sú to semislíky a tie potrebujú nejaké teplo na to, aby fungovali správne. Dal si dolu 1,1 sekundy, čiže teraz je tá čas 47,3. Je to rekord trate, ale je to len o 1/10 voči tej M5 Touring. Je na čase, aby si skúsenejší vodič sadol za volant a ukázal nám, čo v tomto aute naozaj je. Ale toto auto chodí o pol sekundy lepšie ako povedzme bežná 63, že na 200 to zrýchli za 10,9 namiesto 11,4. Šialené parametre. Maximálka 317 km za hodinu.